Vitajte v Epodexe. V tomto videu vám ukážeme, ako natierať podlahu pomocou PU Flex od Epodexu. Podklad musí byť rovný, nosný, suchý, s dostatočnou ťažnou a tlakovou pevnosťou a čistý. Prach, olej, masnuta a uvoľňovacie prostriedky musia byť vopred odstránené vhodnými metódami. Ako naniesť nátier na podlahu pomocou EP Industry od Epodexu? Na to budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B, EP Primer, predĺžovacie tyče, gumenú stierku, valček s rukoveťou, miešadlo a bezdrôtový skrutkovač. Nalejte celý komponent B do komponentu A a celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame potom zmes preliať do inej nádoby a opäť premiešať. Nalejte materiál a roztiahnite ho pomocou gumenej stierky. Potom ho tenko rozotrite valčekom krížovým spôsobom. Nechajte materiál vytvrdnúť pri 20 stupňoch Celzia najmenej 14 hodín, maximálne však 36 hodín. Ak sa ďalšia vrstva nátieru nanesie neskôr ako po 36 hodinách, prvá vrstva PU Flex musí byť, ešte kým je tekutá, osypaná približne 300 gramami kremeňa na meter štvorcový. Pred aplikáciou ďalšie vrstvy odstráňte akýkoľvek voľný prebytočný kremeň vysávačom alebo metlou. Majte na pamäti, že ak podlaha obsahuje nerovnosti väčšie ako 0,5 mm, pred hlavným nátierom je potrebné naniesť ďalšiu vrstvu PU Flex zmiešanú s približne 50% kremeňa, aby sa vyplnili povrchové nerovnosti. Ak sú nerovnosti menšie ako 0,5 mm, pokračujte priamo s hlavným nátierom. Na hlavnú vrstvu budete potrebovať nasledujúce pomôcky. Komponent A a B PU Flex, farebné plasty, predĺžovacie tyče, stierku na povrch, valček s ihlami, miešačku a akumulátorový skrutkovač. Celý komponent B nalejte do komponentu A. Pridajte EP Color Paste v odporúčanom množstve na zafarbenie materiálu. Celú zmes dôkladne premiešajte približne 3 minúty. Odporúčame zmes potom preliať do inej nádoby a znovu premiešať. Zmes nalejte a rozotrite stierkou na povrch. Potom odplyňujte pomocou valčeka s ihlami a nechajte nátier úplne vytvrdnúť. Podrobné informácie nájdete na stránke každého produktu. Prajeme príjemnú prácu s našimi produktmi. Váš tím Epodex.